týchto dňoch sa začínajú práce na projekte stavebných úprav pre rentgenologickú ambulanciu v poliklinike v Novákoch. Museli sme čakať, aký typ rentgenu to bude, a na základe toho sa robí projekt na prerábky tu v tomto priestore, aby všetko spĺňal všetky kapacity, a bude mesto prerábať tieto priestory, aby sme mohli tento rentgen spustiť. Finančné prostriedky na zakúpenie moderného rentgenu vyčlenila zo svojho rozpočtu trenčianska župa. Táto ambulancia je spádová pre približne 26 obcí na Hornej Nitre, čo je približne 35 tisíc obyvateľov. Preto sme hľadali možnosti, ako pomôcť situáciu vyriešiť. Trenčiansky samosprávny kraj vyčlenil zo svojho rozpočtu na nákup rentgenu 100 tisíc eur. Ambulanciu bude personálne zabezpečovať nemocnica s poliklinikou Prievidza so sídlom v Bojniciach, ktorá je v zriaďovateľskej pôsobnosti Trenčianskeho samosprávneho kraja. Výťazom elektronickej aukcie na nákup rentgenu je spoločnosť MedX-Ray. V Novákoch bude najnovší digitálny systém klasickej koncepcie, to znamená so elevačným stolom, to je stôl, ktorý dokáže chodiť hore a dolu, s klasickým žiaričom, ale s dvomi digitálnymi detektormi, ktoré nahradia klasickú filmovú prevádzku z predchádzajúceho rentgenu. Výhoda je v tom, že obraz vzniká čisto digitálne, bez použitia chemikálií, bez použitia filmového materiálu, čím sa šetrí životné prostredie, šetria sa náklady, pretože ten obraz je reprodukovateľný, to znamená, že vy urobíte na tom digitálnom detektore obraz, ktorý odíde lekárovi na popis, a ten detektor je znova pripravený prijať ďalší obraz. Ambulancia bude vysunutým pracoviskom Bojnickej nemocnice. Tá ho zastreší odborným personálom. Ten obraz síce vznikne tu, ale následne šifrovaným spôsobom odíde do Bojnickej nemocnice, kde bude popísaný a následne bude zase vrátený sem na server, kde bude uložený v zmysle platnej legislatívy ďalších 20 rokov. Termín spustenia rentgenu do prevádzky je približne týždeň po dokončení prípravných prác, čiže stavebných úprav a rozvodov energií. Polikliniku v Novákoch v najbližšom období čaká aj ďalšia investícia. Sme podali projekt na ministerstvo zdravotníctva a z eurofondov nám bol schválený nenávratný finančný príspevok zhruba vo výške 800 tisíc eur. Spolufinancovanie mesta je vo výške 5% z celkových nákladov rekonštrukcie.